Ahojte budúce mamičky, naposledy sa ma jedna z vás pýtala, či si môže objednať brinzové halušky, pretože sa chystá do Tatier na dovolenku s manželom. No moja odpoveď nie. Ak je brinza čerstvá, priamo zo saláša a nie je pasterizovaná, tak v tomto prípade radšej určite nie. Je tam predsa vysoké riziko listeriózy, teda infekčného ochorenia, ktoré spôsobuje práve baktéria listeria. Je to obzvlášť vhodné pre tehotné a dojčiace ženy, pretože táto baktéria je veľmi nebezpečná najmä pre bábätko v brúšku a tiež pre novorodencov. Môže mať dokonca až fatálne následky u týchto malých detí. No a táto baktéria sa môže tiež nachádzať aj na nedostatočne teplne upravenom mese, či u neumytej zelenine napríklad, takže treba dávať pozor. Preto ak ste budúca mamička alebo dojčite, vždy dbajte na to, aby ste jedli len pasterizované mliečne výrobky a dostatočne teplne upravené mäso. Takisto umytú zeleninu a podľa možnosti čo najkratšie skladované, uvarené jedlo. Ak vás zaujímajú konkrétne tipy a recepty, čo je v tehotenstve, špeciálne aby to bolo prispôsobené budúcim mamičkám, napíšte mi do komentára slovo jedlo a ja vám dám k tomu viac informácií priamo v správe.